Individualizácia, ja si ju predstavujem takým spôsobom, že v rámci kolektívneho tréningu, ktorý je v súťažnom období, dá sa povedať, prioritou, každý jeden hráč má oblasť, ktorú musí spraviť podľa seba. Ale v tej spätnej väzbe je dôležité, a to poviem ešte asi 4 razy, uznanie. My potrebujeme tých chlapcov veľmi pozitívne motivovať. Radšej vyšší objem, 90% a viac intenzity, tak úsekov a manévrujem sa s tými prestávkami. To je šanca, že trénovanosť sa prejaví tým, že postupne skáčeš intervaly a dokážeš realizovať ATP. Tieto body vytvárajú základ, hej. V prvom rade je to osvojenie si tých pohybov správnych, pohybových stereotypov a návykov. Pohybové stereotypy musia byť správne za každé okolnosti. Tým, aký my máme v rukách, tréneri, sa už nikdy nestretne, keď ich vypustíte spod svojich krídel. Už nikdy taký tým nebudú. Tí hráči už nebudú spolu hrať nikdy. To si dovolím. Čiže my sa o mnoho viacej máme zaujímať o osobnosť a o individualitu.